V tej druhej časti mojej prezentácie dal pár tipov na práve komunikáciu sám so sebou, pretože ty si najdôležitejší človek, sám pre seba. Nech to vidíš akokoľvek, ty máš šancu všetko ovplyvniť. Všetko. Dobre, veľmi veľa vecí. Nemôžeš ovplyvniť si rány osudu, ktoré môžu prísť, môžeš ovplyvniť aj svoje reakcie na to, čo sa ti v živote stane. Nazval som to power vety, alebo silné vety, ktoré mne veľmi v živote pomohli a okomentujem ich. Nie okolnosti, ale reakcie na okolnosti určujú tvoj život. Nie to, čo sa ti stane, ale to, ako zareaguješ na to, čo sa ti stalo, je podstatné. Veľa ľudí, ktorí mali nejakú ranu osudu, napríklad, že zažili smrť blízkeho človeka, to som aj ja zažil, alebo zažili zdravotný problém obrovského charakteru alebo rozsahu, zmenia svoje myslenie. Janor Japoš mi sám povedal, že dnes je vo finále vďačný za to, že mal auto nehodu a zostal na voziť. Je strašne zaujímavé, ako dokáže náš mozog nám pomôcť. V živote budeš stretať problémy. Na 100%. Nikomu sa nevyhnú. Nie je pravda, že bohatší majú ľahší život. Nie je to pravda. A takisto nie je pravda, že peniaze ti dokážu vyriešiť akýkoľvek problém. Keď človek nenájde svoj vnútorný pud a balans, tak bude mať len viacej peniazy a bude rovnako nešťastný. Alebo ešte viacej. Nie okolnosti, ale reakcie na okolnosti určujú tvoj život, ti pomôžu zvládnuť situácie lepšie. A k tomu môže byť dodatok, čomu je to príležitosť. Nech zažiješ čokoľvek, dávaj si otázku, čomu je to príležitosť. K čomu mám teraz šancu? V budúcnosti stratiť zamestnanie, čomu je to príležitosť? Budeš sa musieť niekde odsťahovať, čomu je to príležitosť? Nechá ťa partner, čomu je to príležitosť? Každá situácia v živote je tebou interpretovateľná, ako ty chceš. A vždy si nájde to, čo je lepšie pre teba. Aby ty si dokázal byť z tej situácie silnejší.